Jednou z najpopulárnejších tém týkajúcich sa našich financií sú reality. Kúpa vlastného bytu, domu, chalupy zaujíma snáď každého Slováka. V druhom kvartáli tohto roku sa postavilo takmer 5000 nehnuteľností. Najviac sa stavia v Nitrianskom kraji. Dnes sa budeme venovať téme nehnuteľností nielen s odborníkmi, ale pozrieme sa aj na to, keď nás problém so susedným pozemkom privedie k zmene života a životného štýlu. Pohodlne sa usadte, začína sa relácia Peniaze. Dobrý deň. Na jar sme sledovali, že trend zvyšovania cien realít kvôli neustálemu dopytu narastal. Aká je jeseň? Momentálne sa ľudia koncentrujú hlavne na nové projekty v novostavbách. Investovať do nehnuteľnosti sa dá aj s menšou čiastkou peňazí. Pre takýchto ľudí máme riešenie v podobe podielových realitných fondov. Niekedy život prináša naozaj kuriózne situácie, ako sa dostane rodina k podnikaniu. Ja veľmi rada hovorím, že víno samotné je umenie a nie alkohol a preto ho veľmi radi s umením spájame. Medziročné tempo rastu cien nehnuteľností dosiahol za minulý rok 22%. A tento rok sa rast cien nezastavil. Aj keď je už pomalší a posledný kvartál ceny rástli už len o viac ako 6%, rozhodujúci je dopyt. A Slováci nakupujú, či už byty, ale najmä domy. Na jar sme sledovali, že trend zvyšovania cien realít pre neustály dopyt narastal. Aká je jeseň a sú ceny nehnuteľností stále na vzostupe? Momentálne sa ľudia koncentrujú hlavne na nové projekty v novostavbách, čiže tam stále vnímať nejaký pohyb a hlavne cítiť, že ľudia majú tendenciu kupovať nehnuteľnosti, ktoré sú v prémiových lokalitách, v prémiových projektoch. Majú určitú pridanú hodnotu. Situácia na slovenskom realitnom trhu je pomerne dynamická od začiatku roka, kedy vlastne realitný boom vystriedalo mierne ochladenie. A každý, kto sa aktívne pohybuje na trhu, mi asi dá za pravdu, že trh sa mení z trhu predávajúceho na trh kupujúceho. Pričom niekto by povedal, že ten trh sa dostáva do normálu. To, čo nás v súčasnosti ovplyvňuje najviac, sú zvýšené sadzby úrokov na hypotékach. V kombinácii so zvýšenými životnými nákladmi spojenými s infláciou sa pre priemerne a podpriemerne zarábajúce obyvateľstvo stáva kúpa nehnuteľnosťou skoro nedostupná. Väčšina odborníkov radí mladým ľuďom kúpu bytu neodkladať. Nepredpokladajú zníženie cien väčšiny nehnuteľností ani nižšie úroky v bankách. Neoplatí sa čakať napríklad rok, lebo úroky budú s najväčšou pravdepodobnosťou ešte vyššie. V posledných rokoch sme na Slovensku zažili taký realitný boom. Lacné hypotéky spôsobili to, že veľa ľudí sa rozhodlo kúpiť nehnuteľnosť a v dôsledku toho sme mohli pozorovať previs dopytu nad ponukou. To znamená, že z trhu zmizlo kopec voľných bytov. Aj preto, ak si chceli ľudia vybrať byt, ktorý im najviac vyhovuje, alebo byt v lokalite, ktorý sa im páči, museli často pristúpiť k tomu, že ten byt kupovali tzv. Z papiera. To znamená, že zaplatili určitú čiastku ešte predtým, než boli začaté nejaké práce na tom projekte. Kúpa nehnuteľností v štádiu prípravy nesie so sebou riziko. Avšak na veľkých a stabilných developerov sa v minulosti dalo spoľahnúť a podmienky, ktoré si s nimi kupujúci dohodli, až na zo pár výnimiek platili. Za posledný rok však sledujeme niekoľko príkladov, kde developer pred odovzdaním zvýšil ceny. Odvoľoval sa na to, že vstúpli ceny stavebných materiálov, stavebných prác. Veľkí slovenskí developeri zvyčajne volili taktiku postupného predaja bytov z projektu a tak si vedeli poradiť aj s prípadným nárastom cien stavebného materiálu. Nepríjemné prekvapenie však pred pár týždňami čakalo ľudí, ktorí investovali do bytov v projekte v Bratislavskej Dúbravke, kde developer jednostranne navýšil ceny už zazmluvnených bytov a od budúcich vlastníkov požaduje doplatiť 11,5% k pôvodnej cene. Ak chce developer pôsobiť na trhu dlhodobo, musí si chrániť svoje meno. Je veľmi jednoduché zvýšiť teraz ceny klientom a profitovať z toho krátkodobo, ale z dlhodobého hľadiska to môže byť reputačné riziko, lebo ľudia googlia, hľadajú a informujú sa, keď zistia, že ich známi kupovali byt v tom projekte a tam bola zvýšená cena tesne pred odovzdaním, tak môže to odradiť. Dá sa voči takýmto praktikám brániť? V prvom rade je potrebné si všimnúť, či je v zmluve vopred dohodnutý spôsob úpravy výšky kúpnej ceny.
A v prípade, že tam je uvedená inflačná doložka alebo je tam doložka ohľadne indexu cien stavebných prác a stavebných materiálov, ja vždycky hovorím klientom, že treba sa na to pozrieť ako na transparentný postup developera, ktorý nám dopredu hovorí, akým spôsobom môže postupovať. Potom je tu situácia, kedy spôsob úpravy kúpnej ceny nie je uvedený v zmluve o budúcej kúpnej zmluve. A tu napríklad poznáme aj z minulosti také prípady, kedy došlo k tomu, že developer mal v zmluve takú zmluvnú podmienku, že mohol odstúpiť od povinnosti podpísať kúpnu zmluvu pod hrozbou nejakej zmluvnej pokuty v nízkej výške, dajme tomu nejakých 3000 alebo 5000 eur. A vtedy sa v praxi stalo to, že developer jednoducho vyplatil klientovi túto zmluvnú pokutu, vrátil mu všetky peniaze, ktoré dovtedy zaplatil, a následne zdvihol kúpnu cenu a predal to klientovi, ktorý bol ochotný zaplatiť tú zvýšenú kúpnu cenu. Čiže ja by som určite odporúčil všetkým kupujúcim, aby sa v prvom rade opratili na advokáta, ktorý má skúsenosť v tejto oblasti, aby sa s ním poradili, aké všelijaké nástrahy tam môžu v tej zmluve číhať. Skúsený novinár odporúča vyjednať si s developerom vypustenie inflačnej doložky. To, že Slováci radi investujú do realít, je dané aj tým, že historicky máme slabší vzťah k akciovým trhom či burze. Kým v USA je taká Wall Street a New Yorkská burza fenomén, u nás sa rozbieha investovanie do cenných papierov, dlhopisov, akcií či kryptomien oveľa pomalšie. To, čo nás zaujíma oveľa viac, sú napríklad investičné nehnuteľnosti. Niektoré slovenské médiá už predpovedajú pád európskeho realitného trhu. Ja si myslím, že rozhodne áno, aj keď treba rozdeľovať, že v ktorých sektoroch sa to bude diať, pri ktorých projektoch, v ktorých lokalitách, pretože nebude to plošné. Ale zoberte si, že keď doteraz sme mali že extrémny rast za posledných niekoľko rokov, tak určite tam priestor z môjho pohľadu minimálne na 15 a možno aj 20% korekciu v istých prípadoch. Ale stále treba povedať, že určitý typ nehnuteľností, ktoré majú nejakú pridanú hodnotu, sú v dobrých lokalitách, v dobrých projektoch, tak tam sa dá očakávať nejaký pozvolný rast stále. Takže treba si veľmi dobre vybrať nehnuteľnosť. Kým v minulosti si mnohí Slováci zvykli zobrať hypotéku aj na tzv. Investičný byt, teda byt, ktorý si nekupovali na bývanie, podľa realitného makléra je dnes už situácia iná. Ochraňovať aktíva môžem vtedy, keď ich k dispozícii mám. V prípade, že ich nemám, tak za žiadnych okolností neodporúčam ísť tomu kupujúcemu v dnešnej dobe na hranu, pretože ho môžu dobehnúť tie dodatočné zvýšené náklady, už či to bude z pohľadu zvýšenej splátky na úver alebo vyšších energií. To znamená, že v prípade, že si chcete kúpiť nehnuteľnosť, tak z toho môjho pohľadu by ste mali mať k dispozícii minimálne 50% hodnoty tej nehnuteľnosti, a to aj za predpokladu, že máte 20% financovanie z vlastných zdrojov, 80% financovanie z banky, tak stále potrebujete ako keby tú 30% rezervu, aby ste boli schopní prekonať určité obdobie. V najvyššom období si myslím, že sa bude na kúpu nehnuteľnosti sústrediť hlavne tá bonitnejšia klientela, ktorá má k dispozícii voľné zdroje, môže si dovoliť kúpiť nehnuteľnosť, a tam sa to potom bude deliť, že budú kupovať prémiové nehnuteľnosti s nejakou pridanou hodnotou, alebo budú vyčakávať a budú kupovať nehnuteľnosti, pri ktorých dojde k nejakému poklesu a na tých budú mať záujem v budúcnosti zarobiť. Mnohí Slováci veria nehnuteľnostiam a ak majú ušetrené peniaze, vložia ich do tzv. Investičnej nehnuteľnosti. Tie prémiové nehnuteľnosti v tom prémiovom segmente budú postihnuté najmenej. Môžem uviesť príklad, koncom augusta sa predali sme historicky najdrahší byt, ktorý vôbec na Slovensku sa predal. Takže to je také veľmi ako keby že počiarkujúce to, čo hovorím, že ten prémiový segment bude určite stále funkčný. Nakúpu nehnuteľnosti, ktorá by nám prinašla zhodnotenie v podobe pasívneho príjmu, má len 9% Slovákov. Takáto investícia si vyžaduje vysoký vstupný kapitál a rovnako treba myslieť na to, čo ak sa nám nehnuteľnosť nepodarí prenajať. Pre tých, ktorí veria realitnému trhu, je tu však aj iná možnosť. O tej sa budem rozprávať s Tomášom Cárom zo spoločnosti 365 Invest. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Ako môžeme riešiť situáciu, keď chceme investovať do nehnuteľnosti, ale nemáme na to dosť zdrojov? Väčšina ľudí to môže riešiť napríklad za obstaranie si hypotéky, cez ktorú si kúpil túto nehnuteľnosť.
Avšak tá hypotéka je už v súčasnej dobe menej dostupná a pre takýchto ľudí máme riešenie v podobe podielových realitných fondov. Podielové realitné fondy sa tešia obľúbe medzi Slovákmi. Investovanie cez realitné fondy predstavuje okolo 2,3 miliardy eur, čo je okolo 20% z celkových investícií. To je naozaj dosť vysoké číslo, ako to teda v praxi funguje, ako funguje realitný fond. Realitné fondy sú spravované správcovskou spoločnosťou, ktorá vyberá investície od jednotlivých investorov podielnikov a následne na základe investičnej stratégie investuje do jednotlivých nehnuteľností. Pri výbere jednotlivých nehnuteľností je dôležité sledovať parametre ako vek budovy, jej technický stav, ďalej lokalita budovy, kľúčoví nájomcovia, prípadne iné ďalšie parametre. A investovanie do konkrétnych nehnuteľností sleduje predovšetkým cieľ zarobiť na dvoch veciach. Jedna vec je nájom z týchto nehnuteľností a druhá vec je budúci rast ceny tejto nehnuteľnosti. Aké sú teda výhody realitných fondov? Predovšetkým sú finančne nenáročné. Vstupná investícia je naozaj od pár desiatok eur. Je to prostriedok k diverzifikácii, to znamená, že svojou investíciou investujete do niekoľkých podkladových aktív, v prípade realitných fondov do niekoľkých nehnuteľností. A takisto je tu vysoká likvidita, to znamená, že investor sa vie dostať k svojim investovaným peniazom v priebehu niekoľkých dní. A špecifické výhody realitných fondov sú, že ponúkajú stabilné výnosy s menším rizikom, zbavujú vás povinnosti súvisiace s držbou a nájmom konkrétnej nehnuteľnosti. Investujete do konkrétnej hmatateľnej budovy. Pre niektorých investorov to je dôležité vidieť konkrétne niečo, nie nejaké iba virtuálne čísla. A takisto z dlhodobého hľadiska porážajú infláciu. Vieme presne, kam takýto fond investuje. Vy ste spomínali, že sú to konkrétne nehnuteľnosti. Čiže dozvieme sa, keď prídeme do tej správcovskej spoločnosti, kde si chceme zakúpiť ten realitný fond, kde presne má nainvestované? Áno, každá správcovská spoločnosť by mala otvorene komunikovať svoju nielen investičnú stratégiu, ale aj aspoň kľúčové nehnuteľnosti, do ktorých investuje. Pod investičnou stratégiou si môžeme predstaviť, či investuje do existujúcich stabilných budov alebo do realitných developerských projektov, ktoré mimochodom prinášajú aj väčšie riziko, ale zároveň sľubujú aj potenciálne vyšší výnos. V našej správcovskej spoločnosti máme momentálne pozitívny náhľad na tri sektory. Je to trh rezidenčných nehnuteľností, retailové parky a logistické haly. Mimochodom, všetky tieto tri sektory komerčných nehnuteľností potvrdili svoju odolnosť počas pandémie, a to tak, že nie, že neklesali ich ceny, ale aj rástli. Viete odporučiť divákom, že koľko peňazí zo svojich odložených úspor by mohli investovať do takéhoto realitného fondu? Konzervatívni investori môžu investovať kľudne 50-60% svojho portfólia prostredníctvom realitných fondov. Dynamickejší investori, ktorí majú očakávania vyššie od výnosov, môžu používať realitné fondy ako nejaký doplnok svojho portfólia. Okolo 10-20% svojho portfólia môžu investovať do týchto realitných fondov. Keď prídem do tej správcovskej spoločnosti a chcem si vybrať ten realitný fond, ako mám prísť na to, že čo je správne práve pre mňa? Je treba si pozrieť históriu samotnej správcovskej spoločnosti, historickú výkonnosť daného fondu. Takisto ako skúsený je tým odborníkov, ktorí riadia samotné transakcie, nákupy a predaj jednotlivých budov, respektíve aj samotnú starostlivosť o dané budovy. A takisto je dôležité sa pozrieť na to, či daná správcovská spoločnosť je regulovaným subjektom a je pod dohľadom Národnej banky Slovenska. Potom samotné fondy si treba vyberať podľa už spomenutej investičnej stratégie a ja by som dal dôraz aj na transparentnosť, ako komunikujú dané správcovské spoločnosti, do čoho investujú. Samozrejme, ľudí bude asi najviac zaujímať výnos. Koľko zvyčajne prinášajú tieto realitné fondy? Tieto klasické realitné fondy na Slovensku ponúkajú dlhodobo stabilný výnos okolo 3-4% už po započítaní aj poplatkov. Takže to je čistý výnos, ktorý dostanú investori. Z dlhodobého hľadiska treba povedať, že realitné fondy alebo investovanie do realit všeobecne poráža infláciu, čo by mohlo presvedčiť týchto investorov. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Dovidenia. Ďakujem. V dnešných časoch je asi alfou a omegou rozumného nákupu nehnuteľnosti jej energetická náročnosť. Mnohí mladí ľudia sa pozerajú po bývaní v centre mesta, avšak nákup staršej nehnuteľnosti prináša mnoho rizík.
veľa ľudí vlastne vidí hlavne tú vizuálnu časť, to znamená okná, balkónové dvere, steny. Určite je to mimoriadne dôležité, ale najviac dôležité je hlavne strecha a strešný plášť. Ďalší dôležitý faktor je spôsob vykurovania bytového domu a ohrev vody. Centrálne zásobovanie teplom je pomerne rozšírená možnosť. Toto vlastne teplo sa vyrobí niekde na kraji mesta. Ide o pomerne rozšírený spôsob. Cena vlastne takéto dávky tepla je regulovaná. Druhá možnosť je, že bytovka má vlastný plynový kotol. V tomto prípade cena nie je regulovaná a hrozí, že ceny môžu ísť nekontrolovateľne hore. Tretia možnosť vykurovania je podlahové kúrenie. Cena pre domácnosť je regulovaná, ale náklady budú aj tak pomerne vysoké. A možno takú štvrtú, poslednú a pomerne aj výhodný vlastne spôsob ako vykurovania aj ohrevu teplej vody je, že keď každá vlastne tá bytová jednotka má nejaký vlastný spôsob, typicky nejaký vlastný kotlík, či už na elektrínu alebo na plyn, ten byt má kontrolu nad tými nákladmi, aj tým komfortom tepelným. Pri kúpe bytu sa treba pozrieť na to, či je bytovka zateplená. Ak nie, či má dosť peňazí vo fonde oprav. Ďalej si treba dať pozor na to, či sa náhodou odber tepla nerozpočítava. Ak áno, dôležité je v akom pomere. Taký ten, považujeme pozme za najviac férový spôsob, je, že máte meradlo dedikované tepla vlastne užitkovej vody pri vlastne typicky nastupačke, ale je vyslovene vášho bytu a meria vám presne to, čo spotrebujete vo vašom byte a tam tým pádom platíte len to, čo spotrebujete. Následkom vysokých cien energií odstavilo výrobu na Slovensku viacero energeticky náročných podnikov. To sa premietlo do prepadu celkovej spotreby elektriny, ktorá klesla viac ako počas prvej vlny pandémie koronavírusu v roku 2020. Mnoho Slovákov spravilo dobre, ak nás začiatkom roka počúvalo a s príchodom inflácie si predlžilo svoju fixáciu, čím sa pred vysokými úrokmi dočasne ochránilo. Podľa dát Európskej centrálnej banky mali na jar zafixovanú úrokovú sadzbu na viac ako rok takmer 4/5 slovenských dlžníkov. Nie všetci Európania však majú takéto šťastie. V baltských krajinách, Lotyšsku a Litve má zafixované úroky iba každý 20. dlžník a tamojší obyvatelia pociťujú prudký nárast splátok za hypotéky. Klienti bank sa ocitajú pod paľbou telefonických podvodníkov. Horšie je, že sú čoraz dômyselnejší. Najväčšia slovenská banka eviduje už desiatky takýchto pokusov o zneužitie. Aby ľudí varovala, popísala scenár celého podvodu. Nájdete ho na YouTube. Ten, kto investícií do nehnuteľnosti neverí, môže už najbližší piatok navštíviť najväčšiu československú numizmatickú aukciu, kde sa objaví okrem vzácnych českých mincí, ktoré daroval prezident Edvard Beneš za verné služby republike, prednostovi exilovej londýnskej vlády Jiřímu Zetvicovi, napríklad aj medaila s portrétom nedávno zosnulej kráľovnej Alžbety. Pred rokmi som sa náhodou ocitla v malebnom rodinnom vinárstve, o ktoré sa stará manželský pár so svojimi troma dcérami. Ich príbeh ma zaujal najmä tým, že k podnikaniu ich dostal susedný pozemok. Z neho sa im totiž neustále prášilo do okien. Pozemok vlastnila cirkev. Evanjelický kňaz im zdá sa poradil dobre, aby si pozemok prenajali a zasadili na ňom vinič. Vraj sa tam pestoval v minulosti a okná budú mať konečne čistejšie. Spoločné rodinné podnikanie sa začalo pred rokmi a zdá sa, že pri rodine Zvolenských stála šťastie na hneď niekoľkokrát. Z úplne iných povolaní to priviedlo väčšiu časť rodiny k starostlivosti o spoločný vinohrad, následne k výrobe vína a dnes je ich vinárstvo aj vyhľadávaným miestom spoločenského života v Trnavskom regióne. Ja veľmi rada hovorím, že víno samotné je umenie a nie alkohol, a preto ho veľmi radi s umením spájame, nie len teda s hudobným, ale vždy tu máme aj výstavu nejakých umelcov, obrazov, takže ide to v ruka v ruke. Začalo sa to tým, že pán Zvolenský rád cestoval po svete a ochutnával víno. Ja som veľa cestoval po vinárstvách, hlavne v Európe, ako milovník vína a párkrát som si tak ako uvedomil, že to je celkom pekná robota, celkom to pekne to, dobre to vyzerá, sú to krásne zážitky pri tých degustáciách hlavne. Nevedel som, že to pritom aj treba predtým veľa, veľa robiť. Manželia Zvolenský veľkú časť zodpovednosti nechávajú na pleciach svojich dcér.
keď robíte s deťmi, hej, tak oni nie sú zamestnanci a v podstate neviete to rozdeliť, že s týmto sa baví tak alebo tak, a v podstate zamestnanec veci nebere osobne, ale rodinný príslušník vždycky bezoberie osobne. Hej. Takže je to veľmi ťažké, takže treba byť veľmi, veľmi citlivý a akceptovať aj ten taký vzdor, ktorý je úplne normálny v rodinách. Céry však nelenia a aj vďaka ním sa vinárstvu darí nielen pestovať dobré víno, ale najmä priniesť do malokarpatských viníc život. Vo vinohrade všetko začína, ale končí to v podstate s ľuďmi. Tuná, keď s nimi to víno popíjame nielen na degustáciách, ale na rôznych akciách, ako či už je jazz vo vinohrade, keď je tu živá kapela, prestredalo sa tu naozaj už celkom dosť veľa umelcov. Párna party, keď je to skôr také živé, je tu DJ, alebo počas gastronomických večerov, ktoré usporiadavujeme celé leto. Prebieha to tam uprostred vinice, naozaj v zelení, a teda to víno si vychutnávame už s ľuďmi. Kým staršia generácia sa sústreďuje na pestovanie, zber a spracovanie, céry prinášajú do vinárstva marketing. Bez tej reklamy a bez marketingu nespravíme teraz nič. S marketingom vieme predať aj vína, ktoré sú veľmi kvalitné a drahé. Pre rodinu však nie je dôležité rozvíjať len svoju značku, ale podporovať celý malokarpatský región. Budeme len veľmi málo o oblastiach, vinárskych oblastiach na Slovensku. Pritom tá vinárska oblasť je smerodajná. A keď niekto mňa sa opýta, že chcem biele víno dobré, tak poviem, že z Malých Karpát, tak z tohto mesta, z Modry, alebo hej, a keď chcem dobré červené, to je napríklad oblasť Orešianského vinohradníckeho rajonu. Vinárstva v malokarpatskom regióne prekvapivo lákajú veľa mladých ľudí, ktorí tu začínajú s podnikaním a chcú podporovať slovenské víno. Hoci je to beh na dlhé trate. Peniaze sú samozrejme veľmi dôležité, ale ten životný balans je na nezaplatenie a vo výsledku tá vášeň je tam asi najdôležitejšia, lebo keď máte robiť niečo dennodenne, bez toho, aby vás to bavilo a náplňalo, tak to neviem, či sa vôbec dá. Ako ste videli, k úspešnému podnikaniu sa dá dostať aj investíciou do neatraktívnej prašnej pôdy. Ak na ňu nemáte peniaze, nenechajte si ujsť našu budúcu reláciu, ktorá sa bude venovať aj úverom. Ale nájdete v nej aj ďalšie poučné veci. Pohľad obľúbenej herečky Henriety Mickovičovej na svet pôžičiek a peňazí. Zatiaľ dovidenia.